Po nečakanom úspechu minuloročného prvého ročníka, kedy na jednotlivé vystúpenia špičkových zahraničných umelcov prišlo do piaristického kostola vyše 400 ľudí, rozhodla sa jeho organizátorka Mária Plšeková z Nitry pripraviť ďalší ročník. Aj tento rok sa snažila udržať kvalitu a vysokú latku. Slovány z mojej strany, väčšinou ich osobne poznám a poznám ich kvality. Jedná sa o skutočne špičkových umelcov, ktorí koncertujú po celej Európe i v zámori. Festival otvoril organista z Juhoafrickej republiky a do konca mája sa predstavia umelci z Norska, Anglicka, Francúzska a Slovenska. Cieľom bolo spropagovať organové umenie širokej verejnosti, poukázať na jeho krásy a možno aj ľudí čiastočne vzdelávať v tejto oblasti a taktiež dať najmä mladším organistom priestor realizovať sa. Koncerty v piaristickom kostole svätého Ladislava v Nitre začínajú v nedeľu o 19:00 a vstup je voľný. Z Nitry pre televíziu Lux Jolana Čuláková.